Vítam vás pri ďalšom kódovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. Sme stále na pobreží oceána a čaká nás level číslo 7, takmer rastúca postupnosť. Máme postupnosť celých čísel v poli a máme určiť, či je možné dostať z tejto postupnosti rastúcu postupnosť tak, že odstraníme maximálne jeden prvok z pola. Napríklad pre túto postupnosť má byť odpoveď false, pretože nedokážeme dostať z tejto postupnosti rastúcu postupnosť. Keby sme odstránili jednotku, tak nám zostane 3, 2, 1, to je klesajúca postupnosť. Keby sme odstránili trojku, tak nám zostane 1, 2, 1. Čo tiež nie je rastúca postupnosť. Podobne aj pri dvojke, keď dostaneme 1, 3, 1 a pri jednotke 1, 3, 2. Pre túto postupnosť 1, 3, 2 môžeme odstrániť trojku, vtedy dostaneme postupnosť 1, 2, čo je rastúca postupnosť, alebo môžeme odstrániť dvojku a dostaneme 1, 3, čo je tiež rastúca postupnosť. Tu máme obmedzenia. Keď máme rastúcu postupnosť, tak keď postupne to postupnosťou prechádzame od najnižšieho indexu po najvyšší, tak stále sa tá maximálna hodnota zvyšuje. Tak budeme porovnávať hodnoty jednotlivých prvkov pola s maximálnou hodnotou, ktorú si na začiatku zvolíme veľmi malú. A postupne ju budeme zvyšovať. A keď narazíme na nejaký problém, tak to bude znamenať, že chceme nejakú hodnotu z toho pola odstrániť. A vtedy toto odstránenie označíme ako škrt. Tak pozrieme si na nejaký test. Napríklad budeme pracovať s týmto polom. Najskôr si zvolíme to úvodné maximum. Keď si pozrieme na garancie, tak vidíme, že to môže byť až minus 10 na 5, tá najmenšia hodnota. Toto si zvolíme za to úvodné maximum. Minus 10 na 5. Budeme začínať minus 10 na 5. A budeme to porovnávať. Jedna je väčšia ako minus 10 na 5, tak jednotka sa stane novým maximum. 4 je väčšia ako 1, novým maximum sa stáva 4. 10 je väčšie ako 4, novým maximum sa stáva 10. 4 nie je väčšie ako 10, tak 4 prečiarkneme. 2 tiež nie je väčšie ako 10, prečiarkneme aj 2. Máme tu 2 škrty, to znamená, z tohto pola nedá urobiť rastúca postupnosť. Vidíme, že výstup je false, žiadaný výstup. Zvolíme si to max. Bude to 1/mocnina. A to použijeme metódu pov. Základ je minus 10. A exponent je 5. Teraz budeme prechádzať tým polom. Použijeme cyklus for of for prvok pola z vstupnosti z toho pola. Ak ten náš prvok bude väčší ako max, tak máme nové maximum. Do maxima uložíme ten prvok. Inak budeme musieť škrtať. Takže škrt zvýšime o 1. Takže si musíme nastaviť
aj ten škrt. Na začiatku to bude 0. No a keď prejdeme celým tým polom, potom vrátime hodnotu tej premennej a porovnáme ju s číslom 1. Môžeme škrtať maximálne 1 krát a vtedy sa vráti true. Skúsime testy a čaká nás nepríjemné prekvapenie. Prešli sme prvými 4 testami a 5. testom sme neprešli. No a musíme zistiť prečo. Tu taký príklad na pole, kde je niektorá jeho hodnota o mnoho väčšia, alebo stačí byť aj väčšia ako väčšina ostatných hodnot, pred ktorými sa nachádza. Keby sme postupovali tým našim spôsobom, tak najskôr si zvolíme to maximum. Na začiatku minus 10 na 5, čo je minus 100 000. Toto bude to naše maximum. 10 je väčšie ako minus 100 000, áno. Máme maximum. Jednotka je väčšia ako 10? Nie. Škrtáme. Dvojka je väčšia ako 10? Nie. Trojka je väčšia ako 10? Nie. Štvorka je väčšia ako 10? Nie. Peťka je väčšia ako 10? Nie. No a týmto spôsobom by sme mali až 5 škrtov. A pritom by stačilo preškrtnúť nie tieto čísla, ale toto prvé číslo a mali by sme rastúcu postupnosť. No ako tento problém vyriešime? Vyriešime ho tak, že si pridáme ešte novú premennú, ktorú nazveme staré maximum. Bude to teraz vyzerať takto. Budeme mať minus 100 000. To je to minus 10 na 5. Začneme rovnako ako v tomto programe. Toto bude na začiatku maximum. Je 10 väčší ako minus 100 000? Áno. Tak tu budeme mať maximum, ale z tohoto si urobíme staré maximum. Je jednotka väčšia ako maximum? Nie. Teraz pridáme tú ďalšiu podmienku. Inak ak. A budeme porovnávať prvky toho pola nielen s maximum, vtedy keď mám tu vyjde nepravda, ale aj so starým maximum. Je jednotka väčšia ako staré maximum? Áno. Tak v tomto prípade budeme mať nové maximum a toto škrtneme. No a vidíme, že sme sa už zbavili tej desiatky. Ďalej to už bude ľahké. Je dvojka väčšia ako jedna? Áno. Takže máme nové maximum. A z tohoto sa stane staré maximum. Je trojka väčšia ako dvojka? Áno. Nové maximum. Staré maximum. Je štvorka väčšia ako 3? Áno. Maximum. Staré maximum. Je peťka väčšia ako 4? Áno. Maximum. Staré maximum. A bude nám to fungovať. Takže si pridáme novú premennú. Nazveme ju staré maximum. Na úvod bude tiež minus 100 000. Takže ak ten prvok pola bude väčší ako maximum, tak si najskôr zachováme to predchádzajúce maximum. Takže si dáme, že staré maximum sa rovná maximum. Nastavíme nové maximum. Tu dáme inak ak a dáme podmienku. Budeme porovnávať ten prvok s tým starým maximum.
Ak ten prvok bude väčší, tak máme nové maximum. Nastavíme ho na ten prvok. Škrtneme to maximum predchádzajúce, ktoré bolo príliš vysoké, ako vidíme tu, tú desiatku. A ešte musíme pridať podmienku inak. To je tá podmienka, keď ten prvok je menší ako maximum. Inak zvýšime škrt o 1. Vyskúšame testy. Prešli sme všetkými testami verejnými. Odošleme.